Poviem mrknúť Creep Touched. Koľko je? Ja som ho predal. Ja som ho predal za 2050, sa mi zdá. A je 2058. Fuck it. Ja by dokonne v doláčoch, ja tu kam vodom v eurách, vieš. Som v okolí známy pod prezivkou Kisucký, čo? Prečo si predal? Neviem. Istota. Je to na dobrej sume, zarobil som na tom 100%, vlastne mi to spravilo. Ja som tam mal okolo tisícky, sa mi zdá. Predal som za 2000, vieš, takže 100% som na tom spravil, predať. A fuck it, jebal to pes. Mám čakať ďalšieho pol roka, alebo 3-4, kým to bude viac a vieš, takto je istota, že to mám a keď to náhodou padne, tak to kúpim. Vieš, lebo ja som si nevyťahol tie peniaze, lebo príjmy to na účet a hneď to musím, vieš, kokotiny. Daniť a píčoviny. Tak som to len predal, mám to na tom balance a možno to hodím do Bitcoinu alebo do niečoho. A co dane? Chani, zaujímajte sa o vlastné dane, nie o moje, do piče. Gašporic, diavých 2,68, dúfajme. Ako to robíš s tým kryptoúčtom, kde máš 50-ka? Jak by povedal si Vízo. Čo? To ma niekto okradol? To je strašná kohodina, tady nám skrypta. Až ako uvidíme, kedy sa to one. Nie one, nejako nevybalancuje alebo niečo. Nepotrebujem tie peniaze teraz, vieš, ak to je na tej peňaženke, ty kokos. Fuck it, nechám to tam. Ja to dám do Bitcoinu. Necháme to raz na 5 rokov a potom sa uvidí. Ako peňaženku požiť na krypto? Nemám, ja mám Coinbase. Coinbase a Crypto.com, či jak to volá? Ja tady mám Bitcoin, ďakujem za názor, typečku. Nemám tu však starec, ja som v tom úplne že amatér. Ja som mal len skurvené šťastie, že som tam dal peniaze, keď to bolo všetko dole, rozumieš? Takže ty krypta, co máš na Coinbase, si jen vymenil za eurá, ale neprodal? Presne tak. Nemám nič na účet z toho ešte. Lebo dám to na účet a hneď to musíš, vieš, koho tie kaci zoberú strašne veľký a pokiaľ to nepotrebujem, tak to neviem. A možno to bude tak spravené, neviem, či sa to bude tak dať, vieš, bude mať Coinbase nejakú kartu alebo nebude? Že by sa to dalo proste odtiaľ priamo platiť veci odtiaľ? Možno také niečo bude. Aby to neprišlo na súkromný proste účet a vybavené, vieš, že to proste minieš nejako. Mimo. Ak sa nemením, tak už aj príjmenie za iné krypto, inú fiat, menu musíš dodať za daň, lebo zisk už máš. Nie, podľa mňa, keď to nemáš proste na súkromnom účte alebo na proste svojej banke, proste slovenskej alebo niečo, tak jak? Čo s tým spravíš? Binance má kartu, ne? To musíš aj nejaké meniť z krypto na krypto, tak to nemám dušiaka, však tam je tý kokot milión tisíc, miliard transakcií, toto, také čísla, také pičoviny. Tak kde vôbec zoberieš tomu informácie, tý kokos? Sú na to aplikácie nejaké? Bacha na to, opravdu sa to musí daniť. Cháni. Opakujem 17 milión tykrát. Dneska rozhodl ti poslat donáte. Každý jsem přemýšlel, jestli mám poslat 50 korun českých. Každý príjem musí zdaniť. To je jedno, či to je krypto alebo čo týko. Každý jeden jediný. Nemusíš hovoriť, že opravdu sa to musí daniť. Každý jeden príjem, čo ti príde, ty kokos, ako si súkromná osoba alebo firma, alebo týko živnostník alebo niečo, príde ti príjem, všetko musíš zdaniť. Každú jednu vec. Tak to proste funguje do piče. Takto proste funguje. Možno keď si niekde na Malte, alebo niekde, tak možno vtedy sa tomu nejako dojá vyhnúť, ale... Servus, pane, jak sa máme dneska? Tento... Musí to daniť, ale až si to dáš na účet. Nejen to, že si to vymeníš na Coinbase za eurá, tupci. Podľa to tak je, že ty dáš nejakú vlastne investíciu alebo niečo, ty s tým obchoduješ a všetko a potom, keď už chceš akoby využívať tie peniaze, že si to proste pošleš, že sú proste k dispozícii pre teba, že si mi platíš a takéto veci, že už si to vyskočí proste v banke ako tvoj príjem na tvojej osobe, tak proste si to priznáš. Ale ja neviem si predstaviť, ten kryptotrh je tak obrovský a toľko milión ľudí to robí, že to za prvé, že aj keby chceš každú jednu transakciu, tak to proste podľa mňa nemáš ani ako im dokázať, že jasne, na tejto som spravil 1,47%, lebo som ich nakúpil 147 857, to spravilo toľko, takže tu máte 3 centy z tejto kryptomeny, ale tu som po 2 dňoch
vymenil za druhú, ktorá stala 0,014 centu a kúpil som ich 17 856 a tie som potom vymenil za Ethereum a ten som potom predal. Aha, takže nám dlžíš 6 eur, jasné, podáme ti to, že to je úplná pičovina. Jak? Proste malo by to byť tak, ty kokos, že zo svojho súkromného účtu tam pošleš peniaze, zarobíš na tom, za 3 roky si to vyťahneš, príde ti viac peňazí, si sa zdaníš, vybavené. Prečo kurva každú transakciu? Je to úplná pičovina. Ako ja som za, ale nech si to oni spravia tak, že im dáš nejaký tvoj kód, že tu máte môj účet od Coinbase, do banky to dáš napríklad, alebo niekam, a že vy si to skontrolujte. Teraz mi patríš. A vy mi povedzte, koľko som dlžný. A nie, že ty tu budeš koľko si vyťahovať papiere, listovať to a koľko im máš proste dať a píčoviny a každé transakcie. Nech oni majú k tomu, keď sú niečo také robiť, tak kurva nech si tomu vypýtajú nejaký prístup alebo niečo. A nie, že tu budeme ja len ty kokot normálne nanotechnológiou nejakou to cucať ty kokot z nejakých serverov alebo niečo. Tie čísla všetky. Nenervuj sa však, ale to je úplná pičovina. Mne sa to normálne zle, keď sa na to zamyslím, chápeš? Jak to chceš spraviť? Povedz mi, jak to chceš spraviť. Normálne, povedzte mi, ja to kľudne spravím. Z každej transakcie, nemám ich tam toľko, ja som to možno 5 krát, aký by menil krypto za krypto. Ale, jak to spravíš, aby to bolo proste jednoduché? Čo sa ani nedá. Malo by sa to pri každej transakcii, čo je za píčovinu stupidnú. Nakresliť si tam to sa ani nenakresliť. Ja nakreslím všetko, ale to sa nedá podľa mňa. Niečo ako mi spraviť platobnú kartu, netuším. Ja len chcem vedieť, že proste aj keby sa... Aj keby si už niekto povie, že je dobre, že už je v tom dosť peňazí, že chcem to spraviť proste po správnosti, že ak to má byť, že ideš aj na daňový alebo niečo a chceš to s tým riešiť, tak ako... Čo im všetko musíš doniesť, aby si to okontrolovali? Že to sa ani nedá. Že to sa ani nedá, ty kokot. Alebo to musí byť tak zložité, že by som potreboval 3 životy na to. Nech mi príde obálkou, že si dlžný toľko to, tak zaplatím, vybavené. Český Binance na dane delal seminář? Ne. Nemám čas, tráca čas. Keď dostávaš krypto, tak nedaníš, iba keď to dáš na účete, si myslím, že to tak by to... Ono tak není, ale malo by to tak by podľa mňa. Lebo vraj to je aj z transakcií a pri výmene krypto samo o sebe. Aj keď to nechápem, keď vlastne si mimo peňazí, mimo eur. Restpok. Broker má záznam každé tvoje transakcie a môžem požiadať o výpis. Tak nech to povolia tak, že banky si môžu žiadať o výpis. Nech to nemusíme riešiť my takéto pičoviny. Lebo nemám na to čas, ty kokot. Hlavne sa mi to nechce také veci riešiť. Nech si zoberú tie Power Air, jebem ich. Ale nech to riešia oni, nie ja. Nemám na to čas. Na to je live. Ja by som chcel vidieť iba, že keď náhodou ich tak zaujíma, že z každej jednej transakcie, na ktorej urobíš nejaký zisk, keď chcú proste informácie o tom a chcú z toho peniaze, že ty si zarobil na krypte, kámoško, daj nám 40%, tak ty kokot, keď prejebem 100% na krypte, či mi oni niečo dajú. To už ich nezajíma. Koko, to si prejebal? Viete čo? Hlavne mám si píči. Prvé všetko overiť u úcťovníka. Idem preč. Je tu v chate D. Kokot. Zo zisku si doberú každý jeden cent a máš 2 eurá nedoplatok na daňovom a povedia ti, ty kokot, daňový únik, že tak tebe to musí jebať. Ale to, že tam prejebem 10 tisíc, to už je druhá vec, vieš. To je už druhá vec. Že tam prepálim desinu, ty kokos, a skončím na ulici alebo niečo. Zo straty odrátaš zo základu? Aj. Na kak lope do týždňa? Tak ja som v kľude a platím všetko, vieš, ale aj tak. Či som vše prodal? Nie, iba Ethereum. Si sa trošku rozohnil, Mucko. Ty ma to rozšľujú, takéto veci. Dušak, tak, hej, Paulus, tak mu to chápem, že je, tak ako si napísal, prečítam to celé čete. Je to jednoduché. Banka vidí, koľko peňazí odišlo z tvojho účtu na Coinbase a vidí, koľko príde naspäť. Však to chápem. Ale oni vraj chcú aj, že ty si pošleš napríklad 10 000 eur, si pošleš z účtu na Coinbase. A oni chcú z každej, oni chcú každú jednu transakciu a každú jednu výmenu z krypto na krypto, jaké by zdaniť. Na ktorej máš nejaký zisk. Že oni to nechcú, dáme tomu za 3 roky, keď si to pošleš späť vo veľkej sume. A z toho si vlastne oni potom odrežú. Oni sú proste z každej jednej hneď. Choj, do piče. Im to jebe na hlavu.
To jebe na hlavu. Jak to oni uvidí? Já nevím. Len To je nemá o vždycky. pointu, že tak to má být. Rozumíš, jak to je? Halus je, že mladý člověk zarobí desetik na krypt, pomůže mu to k bývaniu a zrazu bum 3 300 daň. A to počkej, nie, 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 tu ľudia, nie, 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 ono to je ešte ďaleko horšie. Tu ľudia neratajú s tým, že čet, napríklad, máš nejaký príjem, robíš robotu, poviem názornú ukážku, čiže neviem, že to bude presne, ale názorná ukážka, dobre? Dajme tomu nejakým zázrakom, čet, 10 tisíc nejak si našetríte behom pár rokov, dáte do krypta, zarobíte nejak príte, dajme tomu 40 tisíc, dobre? Povedzme si, čet. Hovorím vymyslené čísla, nedotýkam sa žiadnych faktov ani ničoho. Zarobíš 40 tisíc, pošleš si to na účet. No a po správnosti, zaplatíš daň z príjmu, nie? To je koľko? 20 čosi percent. Plus daň zo zisku z krypta je 30, koľko? Iba z toho zisku. Takže dajme tomu, ti to spraví nejakú čiastku. A povieš si, že dobre, takže zo 40, poviem si, že OK, koľko dažím 20 do piče. Dobre, dažím, dajme tomu... Keď dobre, keby mi chceš pomôcť, že zoberte si 20, tu máte 20 tisíc z mojich momentálnych 40, čo vlastne mám. Hej, ale to nie je všetko, že? Lebo vám, keď vám príde príjem, vám sa navýši aj zdravotka, aj sociálka, tuším, nie? Sa navýši. A pri hen takej sume sa vám to navýši na také jeby, že nasledujúce 3 mesiace, alebo nasledujúcich 6 mesiacov, neviem, jak to je presne, sa vám navýšia odvody na plnku. To znamená, neviem, 500 zdravotka, alebo 700, alebo 2000. Takže ty vlastne, ja by som chcel vedieť, že keď sa toto stane, chcel by som vedieť, niekto z vás sa vyzná, istotu niekto takýto sa vyzná, že koľko vlastne, keď dáš 10 tisíc do niečoho, zarobíš na tom 40 tisíc, príde ti na účet. Zdaníš všetko po správnosti, jak má byť, navýšiš to zdravotku, sociálku a tieto všetky tvoje odvody na maximálne hodnoty, lebo to je proste vysoký príjem, na podobu 3 alebo 6 mesiacov, že koľko vo finále si vlastne zarobil. Koľko? Nič? Alebo si v mínuse ešte, ty kokot? Že to... Možno 5 tisíc? Takže ty vlastne dáš 10, zarobíš 40, ale vlastne máš iba 5. Lebo všetko im vrátiš. Popíči nastavený systém. Taký 50% povieš sa minimálne? Kto vie, ty koho? Chcel by som vedieť, jak to je reálne, vieš? Veď som asi nestretol, lebo som to nikdy nevyťahol také peniaze ani nič, ale keď sa k tomu dostaneme, tak budeme asi všetci sklamaní. Rozi, si tu? Nevieš nám pomôcť trošku? Som toxický? Nie, sa všetko bavíme. Čo to je debata len zláni. Sociálna a zdravotka sa ti zdvihne až po daňovom priznaní, raz za rok. Ja viem, ale na jakú podobu? Na 3 až 6 mesiacov to je, nie? Tento systém je celý na piču. Napríklad nejaký človek v zátvorke cigáni, čo nikdy nerobia, tak dôchodok sa im počíta z priemeru slovenského platu a keď nejaká upratovačka robí celý život, ale má nízku výplatu, tak má oveľa menší dôchodok, ako ten, čo nikdy nerobil. Bra! Bla! Boči. Prekonvertuj si to na stablecoin, napríklad úst, a pomaly si to vyberaj cirka po 100 eur asi v kľud. A dám do Bitcoinu na pár rokov a jebem na to. Uvidíme. Risk. Hej, nové tričko. Ja? Či ty máš nové tričko? Sem cigán a vydávam 10 euro, vy nuli. Ako som to teraz rátal s tým tvojim príkladom, s tým, že zdravotka by bola 500 euro po dobu 4 mesiacov, tak ak si zarobil 40k, všetko zdaníš plus poplatíš po 4 mesiacoch, zo 40k budeš mať 16 tisíc eur. Čiže zarobíš 6 tisíc. Čiže mojich 5 tisíc bolo blízko. Tak to je haluzinač. Takže vlastne ty robíš 40, ale v skutočnosti budeš mať iba 16 a z tých 16 si vlastne 10 vložil. Takže zo 40 tisíc ti ostane 6 tisíc v čistom zárobok. Tomu sa hovorí, že je to dobre nastavené. To je po piči. My sme tu... Kokot, predstav si,
Ty už zoberieš to riziko na seba, že tu robíš niekde za 700 eur, alebo za 800, alebo niekto, kto už je proste v pohodičke zrobiť za 1000 eur mesačne v čistom. To už si ako fakt, že na úrovni, aspoň u nás tu. To si na úrovni, ako že máš liter mesačne, to si proste v kľude. Tak ty riskneš, že si odkladaš jak kokot roky, urobíš toto. Počúvaj, to normálne na vás myslel ani. Mne normálne zle z toho. Ani to nesmí ďalej rozoberať. A počkaj, tú zvýšenú zdravotku budeš platiť na zbytok roka až do ďalšieho daňového? Nie. Takže počkaj, takže keď ti to príde, počkaj, takže keď ti to príde po daňovom, priamo dajme tomu, tak celý rok budeš mať zvýšenú zdravotku aj sociálku? Nie, to sa mi nie, to nechcem tomu veriť. To tam nechce veriť tomu. Lebo to by si z tých 16 tisíc potom zisku, alebo ak to povedať, či nemal nič. Bol by si v mínuse. Keby to tak, nie, to nemôže tak byť. To tak nemôže byť, lebo by si bol v mínuse. Ty by si 10 tisíc spravil 40 tisíc a bol by si v mínuse na podaňovom. Čau, rest, rest. 3 mesiace, čo som vyšlo. Základ je nemať skripta príjem. Já to robím tak, že si vždy zoberiem pozicku s tým ze kryptodam ako zálohu a pozická nie je zisk cize na místo 20% dan zaplatí z 8% za pozicku. Five hit. Je to tak, vyhral som športku 13 tisíc a zdravotku som mal o 12% viac celý rok. Páči tam len zo zisku z krypta zaplatíš daň. To sú také, vieš, máme špekulácie. Viem, že niekto z vás tu má na 100% pravdu, ale zas nemôžeme počuť úplne každého, vieš, lebo niekto tu je. Máš ty prachy. My... Serus, akože je to v pici v tomto state? Ja som student na Vyské a včera mi příšil, že mám zaplalo v 560 e zdravotnej poistovní za to, že ma neeviduju nikde v robote ani nikde v skole, tak ako im to jebe majú v tom bordel riadny. Tak kakam na papie zo skoly.